sounds funny, but I just can't stand the pain. Za rok sme tady znovu. Za rok sme tu znovu. Čau, Bambína, bylo to OK. Vynikajúca bola akcia, úplne super. Určite to bolo lepšie ako na Drietme minulý rok. Najlepšie, v tom roku najlepšie. Tešíme sa aj na budúci rok. Ďakujem usporiadateľom, našim Indiánsom, že spravili takýto zraz. Díky. No. A stojí to za to. Ja nič nepamätám si. Prečo? Prečo? Pozri sa naokolo. Nevenú ty pásky, šoč, aj 2 minúty. Ale už máme. 2 minúty slavy sme.